Čo sa týka poslednej investície, ktorá bola jedna z najväčších, bola to investícia okolo 1 000 000 eur, sme sa rozhodli práve zakúpiť český výrobok stroj Trimil, ktorý plňal naše požiadavky na to, aby sme doplnili našu flotilu strojov o najkvalitnejší, najväčší, najtuchší, najpresnejší a s veľkou životnosťou. Výberové konanie trvalo mi asi 3 mesiace, kde jednoznačne cenou, kvalitou, spôsobom, jednaním vyhrala spoločnosť Trimil. Veľmi veľká výhoda je, že stojí na základoch, ktoré takisto boli vypracované presnou projektovou dokumentáciou, aby bol stabilný, dlhodobý. Jednak jeho tuhosť a váha stroja, ktorá je 65 tón, hovorí o jeho stabilite, o jeho špeciálnom vyhotovení a firma Trimil disponuje technológiou, kde vlastne odlieva základy stroja, ktoré sú odliaté špeciálnym betónom, ktoré sú vlastne kocky, na ktorých sa stavajú priečníky. Tie priečníky zase sú veľmi vyzráte, veľmi kvalitné. Tento špeciálny betón je vynikajúci v poľucovaní všetkých vibrácií, čiže ten stroj je veľmi tuhý, nevibruje, netrase sa, nevie sa rozkmitať. To vidíme na osciloskope, pokiaľ zberáme nejaké súčiastky a priamo pri práci. Má veľmi dobre riešené uloženie stroja, uloženie vreteníku a celkovo tá koncepcia, čo sa mne strašne páči, je v tom, že všetky súčiastky, ktoré stroj obsahuje, sú nad vašou hlavou a obrába sa pod vašou hlavou. To je základ geniálny, pretože nepadá tam špón a nepadá tam hydrol, nič v podstate sa tam nemôže dostať a ten stroj má predpoklady neskutočne veľké životnosti. Okrem toho má vynikajúco vyriešené kamery, snímanie, obsluha veľmi dobre vidí, v podstate, aj keď je ťažký obrobok a veľký vzadu, ako nástroj obrába, či tam dochádza plynulému odlievaniu špón, preto jednoducho veríme, že jeho návratnosť ekonomická bude pre nás veľmi rýchla a veľmi zaujímavá. Keď som skončil v Trimile, tak jednak ma veľmi milo privítali. Mohol som si pozrieť výrobu, odladenie strojov, mali tam nejaké stroje v podstate, kde robili servisáci, kde robili programy, odlaďovali. Odpiky vidieť, ako sa odlieva betón, ako sa zaškrabáva ručne. Miesta, ktoré sú navretené najdôležitejšie, ručné zaškrabávanie robia Japonci. Na japonských stroch je to technológia, ktorú nikto neprekonal. Žiadny stroj není presnejší ako zaškrabávanie, čo bolo neskutočné. Firma Trimil nerobila dodávku na mesiac, ale na dni. A pre mňa to bolo zaujímavé, že vlastne takýto veľký stroj si naprogramovali a naprojektovali tak projektovo, že som vedel na týždne, kedy sa dodá prvý stroj, kedy sa dodá aké zariadenie. Boli tu technológovia od nich, ktorí skontrolovali miesto, kde to bude uložené, spôsob dodávania, akým spôsobom to nainštalujeme, aké základy to potrebuje. Potrebovali 2 mesiace na montáž, na špičkové odladenie stroja, aby sa nestalo to, čo sa vám občas stáva, že kúpite stroj a potom tu máte servisákov dennodenne varených, pečených, lebo nejde to, nejde ono.